Že ty hráš v slovenskej lige, keď si z Čech, áno? Jo, jo. Tak jednou za dva týdny, když máme nejaký voľno, tak jedu za mamou do Jablonce. A nie je to ďaleko? Tak ja mám docela rýchly auto, takže to jedu rýchle. Mergla. Jako Mercedes, víš. Fakt? No. Tak máma mi vždycky nabalí tunu jídla, takže mě to potom vydrží na celý měsíc. Do toho meďaku, hej? Tak já to mám v kombíku. Babi, můžem vás na něco pozvat? Prosím, nějaké jedlo a ještě nějaké vodky, bo jsme hladné. Mohl bys. Není problém. Takže vy jste modelky, hej? No, teraz hej. Ale ľudia často menia zamestnanie. Ja som napríklad ešte prednedávno bola šľapka. Čo? Ale nepraktikujúca, vieš, ja som kresťanka. Ale tiež nepraktikujúca. Aha. Ďakujeme. Ja napríklad hrám futbal. Slavoj, Trebišov! Trebišov! Počkaj, ty fandíš Slavoju Trebišov? Veď ty hrajú druhú ligu. Však, ale oni nie sú takí simulanti, jak vy v Slovane. Tatarák. Mňam. Karolinka. Daj si. To je čistá bielkovina. Potom je žltko, Karolinka. Čo to boky? Prosím ťa, nechaj ju. Tak, daj si. No ale budúci rok pôjdem hrať možno do Nemecka, ak mi vyjde sezóna. Radšej chod do Trebišova. Slavoj, Trebišov, Slavoj. Ešte ja som chodila na Netflix a nás učili taký futbalový príklad, hej. Najlepšie je rozstavenie hráčov, aby museli pokračiť najmenší priestor, s tým, že samozrejme uvažujeme zóny, ktorými najviac prechádza. Lopta je 3-2-3-1-1. Zatiaľ chápeš, áno? No. Traja obrancovia, dva štíty, potom traja záložníci, podhroťák a útočník. S tým, že je to čistá matematika a kým takto nebude Slovan hrať, tak sa do Ligy majstrov nikdy nerostanete. Príš rýchlo na teba? Moment, opiču. Toto zafunguje vždycky. Ukážem, že si inteligentná, toho sa boja, samozrejme, a potom sa vysmeješ k športu. Fakt, typické.